poslal anjela do Nazareta k pani Márii, aby jej oznámil, že si ju vyvolil za matku svojho syna. Bola v izbe sama, keď ju zhora ožiarilo veľké svetlo. Raduj sa, Mária. Si obdarená milosťou, Pán s tebou. Ty si požehnaná medzi ženami. Anjel, čo to povedal? A zdá ja a požehnaná medzi ženami? Neboj sa, Mária. Pán ma poslal s veľkou radosťou. Prichádzam ti oznámiť, že si ťa vyvolil za matku spasiteľa Ježiša Krista. Tvoj syn príde na tento svet, aby ho zachránil. Preto mu daj meno Ježiš. Tvoj syn bude kráľovať na veky. Ale kto bude otcom dieťaťa? Otcom dieťaťa bude Pán Boh. To nebude obyčajné dieťa. Bude Božím synom. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala syna v starobe. A to o nej hovorili, že je neplodná. Už je v 6. mesiaci, lebo Bohu nič nie je nemožné. Bože, svätý, najvyšší, chválim ťa, velebím celou dušou, že som vyvolená, požehnaná medzi ženami. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane, ako si povedal. Mária vyšla von a díva sa na svet. Vidí obyčajný život a v ňom stojí ona sama s nesmiernym bohatstvom. Dýcha vzrušením, od napätia nevládza hovoriť. Že matka môjho pána prichádza ku mne do môjho domu. Lebo len čo som začula tvoj pozdrav, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom. Požehnaná si, Mária, lebo si uverila tomu, čo ti povedal pánov anjel. A požehnané je aj tvoje dieťa, čo sa ti má narodiť. Dopočula som sa, že aj teba pán požehnal a že čakáš dieťa. Určite máš teraz veľa práce a povinnosti, tak som prišla preto, aby som ti pomohla. Ó, Mária,
Veľmi som vďačná za tvoju pomoc. Budeš mi veľmi užitočná. Som taká šťastná. Veľmi duša moja pána. Prichádzal čas pôrodu, nariadil cisár Augustus čítanie celého rímskeho sveta. Vydáva rozkaz, aby sa každý dal zapísať do mesta, odkiaľ pochádzali jeho predkovia. Jozef pochádzal z kráľovského rodu Dávidovho, preto sa musel ísť zapísať do Betlehema. Jozef, počul si to? Každý musí do svojho mesta podľa rodu, z ktorého pochádza. Áno, Mária, počul som to. Mojím dávnym predkom je náš slávny kráľ Dávid. A preto sa musíme vydať na ďalekú cestu. Opustíme Nazaret a pôjdeme do Betlehema. A či si nespomenieš, čo hovoril prorok? A ty, Betlehem, zem ľudská, nejako nie si najmenší, lebo z teba príde spasiteľ sveta. Vybral sa teda Jozef do Betlehema, aby sa dal s Máriou, svojou manželkou, zapísať. No do Betlehema sa prišlo zapísať veľmi veľa ľudí. Každý sa ponáhľal, čím skôr si nájsť miesto na nociach. Keď do Betlehema dorazili aj Mária s Jozefom, všetky hostince už boli obsadené. Tak ju trápení a zmorení márne blúdili po mestečku. Nikde pre nich nebolo miesta. Pokoj vám, dobrý človek. Nenašiel by sa u vás kúsok útočišťa pre mňa a moju Máriu. Ó, k službám. A peniaze máš? Nemáš. Mlčíš. Ha, ha, ha. Si bez peňazí. Tak to veru nie. Peniaze nemáme. Ale keď je Boh u vás, príjmite nás. Ba čo by. Choďte si hľadať iný príbytok. Možno vás príjmu. A teraz odíďte. Nevadí, Mária. Pôjdeme hľadať ďalej. Pekný večer, milý človek. Nenašiel by sa u vás kúsok miesta pre mňa a moju manželku. Už je v požehnanom stave a pôrod sa už blíži. Choď do dverí, pre žobrákov tu nie je to miesta. Choďte prez môjho domu.
Našiel sa však istý človek, ktorý im poradil, že za mestom je stará opustená mašta. Jozef a Mária prijali ho ponuku a zložili sa o maštali. A nadišla hodina pôrodu a Mária priviedla na svet krásneho chlapčeka. Ovinula ho mokrými plienkami a uložila do jaslí. Strážiť košiar pred medveďom čivokom. To z nich vykresalo drsných mužov. No ich srdce ostalo úprimné a dobrosrdečné,
je spýchy a lakomstva. Jaj, ale som mal dnes ťažký deň. Stacho, Fer, Fero, Stacho, Stacho, to si ty? Kde je Fedor? Fedor? A? Joj, ten šel ešte stádo pozatvárať. Vnímaj, už ide. Hej, čo vy, chlapi, by ste mali o mňa starosť mnohu? Veď ja som šťastne pásol, chvála Pánu Bohu. No, a keď som tak bol všelikde, hociťa som vám videl. Hocičo? Ale čo si také videl? Pozdieľaj sa s nami. Nuž, keď som napojil ovce pri salaši, pobral som sa hore ku zelenej paši. Slnečko palilo, ja upotený, nuž, tak som si ľahol do chládku pod strom na zemi. Keď tu zrazu... Čo? Čujem silné hlasy. Ej, ale mi z toho dubkom stali hlasy. Nuž, vybehnem na skalu, pozriem na všetky svetové strany. A čo vidím? Same karavany. Ej, ale koľko tých bolo, hádam aj 1000. Bratku, ja dúfam len, že tí cudzinci neprišli do nášho mesta, aby nám zle spravili. Joj, to sa neboj, ja tak celkom neviem, bo som nebol s nimi, ale ich umysel ten je isto dajaký iný, bo ani zbraň nemajú, cestujú v tých hostí a tam budú i dobrí hostia. Tak, možno aj tí dobrí hostia budú. Ináče, chlapi, oči sa mi to zdá, lebo mi už oči neslúžia. A my sme len traja. Nemali by sme byť náhodou štyria? Ty máš pravdu. No? Však Kubo chyba. Poďme ho nájsť! Dobre! Ale často na čas dobrý nám podáš? Dobre! Krajín prišli veľké rody. Ale prosím ťa, čo by som nevedel? Jasné, že viem. Cisár vydal rozkaz, aby sa mu ľudia šli podpísať. Že sčítanie ľudu, či čo to. Draj môj Kubo, ja už som bez starosti, lebo ja som bol ve veľkej úzkosti. Ja som si myslel, že ten neznámy ľudom prišiel ako nepriateľ. Ty si myslel, Stacho. Neboj sa, ty počuj. Veď s nami je náš Pán Boh. Čo ty toľko strachu máš? Ty, Kubo, teraz si urval, veľmi múdro si povedal, až nezvyčajne. Normálne by som ťa až do rána počúval. Ale
chlapi, počúvajte, ale už slnko zapadá. Maj, kurník, aj trocha odpočinúť by sme si mali. Po takom namáhavom dni nič nerobenia. Tak, tak, ako sa hovorí, nielen z chleba žije človek, ale aj zo spánku. Tak, tak, veru, veru, chlapi, pravdu máte, ale najskôr treba vďaky vzdať. Ďalej sa krásne píže. Ďakujeme ti, Bože, za celý dnešný deň, že si nás chránil a nad nami bdel. Tvoji služobníci sú unavení a idú spať. Amen. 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 Dneska taká dlhšia bola. Sme sa urvali, no. Dobrú. Chlapi, vietor fúkal, nikto nezavnoril nejaký bordel. Čo ti šie? Veď sa, nič sa nerobí ty, veď si, nie si záčieho srdca, veď si vyrastal na horách, buď nejaký trocha odvážny, nie? Čo ti vlk ovce rozprášil, či čo? Hej, včera. Hej, bratku, to sa ti nesníva, však si včera večer vypil až dva súdy piva. Bratko ja, pozrite, žiara prekrásna. Je. Čo to je, čo to je, horí? Toto som ešte nikdy nevidel. Čo je? To nehorí, chlapci. To je niečo iné. Lebo dneska je taká žiarivá, krásna noc. Ako keby sa hrala božská moc. Hviezdy na nebi tancujú a anjeli sa v nebi radujú. Kubo! Kubo, vstávaj! Kubo! Hej! Vstávaj! Spaktoš, bo to aniel o tebe vraví. To nejaká novina neslychaná. O mne? Pastieri, prichádzam k vám z neba. Vstaňte a choďte do Betlema. Hviezda vám ukáže cestu k tomuto svätému miestu. Už sa tak neľakajte a do Betlema utekajte. Počuli ste? Do Betlema. Čuli ste tú zvesť?
že v Betleheme sa objavila hviezda za všetkých hviezd. Poďme aj my, pokloníme sa nášmu Mesiášovi. Tak, tak, každý jeden k nemu kľakne a dôverne jemu riekne. Vítaj, vítaj, kráľa náš, čo srdiečko krásne máš. Poďme. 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 Mesiáš týmto smerom. Tu sme, chlapi. Môžem ísť prvý? Kde si to ty? Hej, ďakujem. Ježiško milý, čo tak tvrdo ležíš? Čo si hňatý kožušťak pod sebou nepoložíš? Ja už starý, už skoro pri hrobe, ale teším sa ešte v tej starobe. A vítaj, Ježišku, jediný a milý, privítaj moje jediné sily. A ja, Fedorík, bystrý pacholík, oferujem ti také jablčko, aké je moje srdiečko. Vezmi si a hryz. Ježiško, ja ti oferujem túto krásnu klobásku, ktorou ťa ešte trikrát opášu. Je vezmi si a hryskaj. Ježiško môj milý, a čo ja starý ti môžem dať, keď už len na svoj hrob mám čakať? Ale dosť, že som sa aj ťa dožil, Jezu Kriste. Dávam ťa do daru srdce čisté. Za okny padá, padá sníh, budou Vánoce. Chmúry, trable, starosti, nechala sem ve městí. Už slyším lidi na polnoční, zospívaj. Aleluja.
nade mnou. Z kríže zbil jenom stín, ale přesto pastieri, ale aj vznešení a múdri králi, ktorí museli prejsť veľmi dlhú a namáhavú cestu, aby sa s ním stretli a poklonili sa mu. Bratia, sme v cieli. No vy kráľa v Maštali, rozumom to nechápem. Ale tu je náš krásny znak, náš vodca, hviezda. Nezabúdili sme. Tak je, bratia. Naplňa ma akýsi zvláštny pocit. Určite sme blízko Mesiáša. Aký som šťastný, že sme došli do cieľa. Maštali je síce prestatok a v nej sa mi nedostatok, ale keďže nad ňou zastala naša hviezda, tu privítame Mesiáška. Mesiáš, kráľ židovský, mal by sa narodiť Maštali? Ale na chvíľu nepochybujme. Tu je naša hviezda. Poďme. Za mnou poďte, bratia moji, ale kráčajme čo najdôstojnejšie. Vedeme k Mesiášu celého sveta. Yeah.
a usvietila Jozefa a Máriu s Ježiškom náručím. Na znak úcty teda králi pokľakli pred malým batoliatkom a odovzdali mu vzácne dary. Jezuliatko, čo rozdávaš, radosť plné, prvrštím. Dovol, aby aj my sme ti niečo dali. Zlato, karuchu a kadidlo, to najcenejšie, čo máme. Z čistej lásky, príjmi od nás tieto dary, ktoré ti dávame. Ježiško maličký, čo ti dám? Ťažké je vyberať, keď málo mám. Srdce darujem, láska je v ňom. Ochom dám ti celý náš dom. Za seba prosím, aj za všetkých tiež. Tí, čo sú ďaleko od doma, vieš. Ježiško maličký, môj Boh a Pán, šťastlivé Vianoce daj všetkým nám. Sviatky lásky, pokoja, zavítajú sa skoro k nám, pod stromčekom ľudia postoja, otvoria srdcia do korán. Nech dome vašom zavládne tiež radosť, že ste spolu, keď jedna zasadne k štedrovečernému stolu. V tie vianočné sviatky poviem vám vinš krátky. Kristus Pán je narodený, tak nebuďme zarmútení, ale sa mu radujme a slavu prespevujme. Tomu bude premilé, dá nám sviatky šťastlivé. Na Vianoce, keď svet stichne, nech vám Božie dieťa vdýchne pokoj, radosť a posilu, nielen v túto svetú chvíľu, ale taktiež v novom roku, nech vás vedie v každom kroku. Tak a nakoniec chcem poďakovať ja vám, mene mojom, mene spevákov, hudobníkov a všetkých hercov, že ste si s nami prišli pripomenúť narodenie Ježiška, aj keď takto krásne svieti slnko. A prajem vám pokojné Vianoce. Užite si ich kruhu svojich blízkych. Ďakujeme. Yeah.